Fujara, dýchový nástroj vyrobený z dreva. A práve drevo je materiál, ktorý zmenou prostredia, v ktorom sa aktuálne nachádza, zmenou okolitej teploty, prípadne zmenou vlhkosti, môže do určitej miery ovplyvniť dokonalé ladenie fujary. Pozorný sluch hudobníka určite rozpozná aj tie najmenšie zmeny v čistote jednotlivých tónov. Aby sa práve tieto zmeny podarilo eliminovať, je možné si zadovážiť fujaru s tzv. Doľaďovacím spojom. Konštrukčne je spoj vyrobený tak, aby bol v prvom rade dokonale tesný. Zároveň je však možné so spojom ľahko manipulovať a počas hry na fujare nedochádza k jeho posúvaniu a tým k zmenám zvoleného nadstavenia. Pred samotným hraním si overíme čistotu základného tónu. A podľa potreby nástroj doladíme práve pomocou doľaďovacieho spoja. Takýmto spôsobom docielime doladenie nástroja vždy, keď sa s nástrojom presunieme do klimaticky iného prostredia. Fujaru s doľaďovacím spojom je pochopiteľne možné vyrobiť v rôznych ladeniach, ako aj povrchových úpravách.